Najväčšie tajomstvo, ako si vytvoriť svoj priestor na pracovanie. Veľa z vás to pozná. Prv bola pandémia, potom bol home office. Zrazu ste zistili, že vám doma chýba priestor. Ak plánujete rodinný dom, odporúčame nezabúdať na samostatnú miestnosť. Asi nie je žiadnym prekvapením, že najdôležitejšou vecou a základom všetkého je samotný písací stôl. Pri ňom by sme upozornili na hĺbku, ktorú odporúčame minimálne 60 cm. Ak vám to priestor dovoluje, neváhajte zvoliť hĺbšiu variantu. Netreba zabúdať na úložný priestor. Dobre poznáme množstvo dokumentov. Odporúčame kombinovať otvorené police so zavretými skrinkami s minimálnou hĺbkou 35 až 40 cm. No v neposlednom rade je to oddychová zóna. Pohodlná sofa alebo kreslo. Častokrát vám v nich napadnú najlepšie nápady. A teraz hurá do práce. Neviete si rady? Pošlite nám podklady a my vám vypracujeme nezáväznú cenovú ponuku.